Základná škola odborárska v Novom meste nad Váhom sa stala dejiskom prvého ročníka športových hier seniorov. Keďže to bol úvodný ročník, organizátori čakali menšiu účasť. Tá ich však napokon pozitívne prekvapila, keď prišlo až 17-23 organizácií jednoty dôchodcov z novomestského okresu. To som veľmi prekvapený a veľmi rád, že sa tu zišlo toľko dôchodcov. A je to asi v histórii jednoty dôchodcov okresnej, že tu je prvý ročník športových hier seniorov okresu Nové mesto nad Váhom. Čiže za to patrí vďaka hlavne predsedkyni Darinky Bagáčovej, že toľko ľudí tu zorganizovala a ľudia hlavne prišli. Seniori mali počas športových hier pripravených viacero disciplín a najlepší jednotlivci i týmy boli odmenení pohármi a medailami. Náplň športového dňa sú disciplíny nie nejaké atletické alebo olympijské, ale také, jak za mladí, aby sa vrátili o 50-60 rokov dozadu. Súťaží sa v 8 disciplínach, kop na bránku, hod na kôš, petang, hod krúžkami, hod do vedra, posediačky, stolný tenis. To je jediná taká disciplína športová teda. A máme tu taký zvláštnu jednu disciplínu, sa to volá balobal. Je to dvojica tenisových loptičiek zviazaných a hádže sa to na takú konštrukciu, kde sú tri tyčky. Čiže také novum. Boduje sa prvý traja, ktorí budú odmenení medailou, diplomom. A potom celkové súťaže aj družstva, to sa potom spočítajú body tých jednotlivých, čo súťažia za tí družstva a bude prvé, druhé, tretie miesto odmenené pohárom a diplomom. Základná škola odborárska dneska opäť naviac ožila vďaka miestnej organizácii jednoty dôchodcov Slovenska, ktorí zorganizovali prvý ročník letných športových hier seniorov. Prišlo 120 seniorov, ktorí budú súťažiť v disciplínach, ale čo je dôležitý odkaz, nie je súťaženie, ale je stretnutie sa a komunikácia medzi ľuďmi, aby si odovzdali navzájom radosť, pokoj, porozumenie a potom samozrejme aj radosť zo športového výkonu. Takže všetkým prajem hlavne zdravie, požehnanie a aby o rok zase niekde inde, nie v Novom meste, ale už to bude asi tradícia, že bude to putovné, takže možno niekde pri obci sa opäť stretnú všetci seniori. David Cvitač, televízia Pohoda.